zavítame teraz na úplne iný kontinent do Austrálie. Behaviorálna ekonomka Martina Seher Casagrande vám teda povie svoj inšpiratívny príbeh. Dobrý deň, volám sa Martina Seher Casagrande a dnes vám predstavím moju cestu, ako som sa stala behaviorálnou ekonomkou a aké je to profesionálne pôsobiť na Slovensku a v Austrálii. Čiže už počas môjho štúdia na gymnáziu v Veľkom Krtíši som si uvedomovala to, že ma strašne zaujíma, ako veci fungujú a ako funguje naša spoločnosť a chcela som tomu viac porozumieť. A preto som sa rozhodla pre štúdiu ekonomie na Ekonomickej univerzite v Bratislave a po ukončení môjho inžinierského štúdia aj po získaní vlastne môjho double degree v oblasti medzinárodných financií som stále pocitovala takú túžbu potom, že mám strašne veľa otázok a chcela by som na ne poznať odpoveď. Čiže stále som pocitovala túžbu, že by som sa chcela ďalej vzdelávať a pokračovať vlastne v ďalšom štúdiu. Vždy ma strašne zaujímala psychológia, vždy ma zaujímalo správanie ľudí a najmä preto som sa rozhodla vlastne ďalej študovať a prepájať vlastne ekonomické vzdelanie s niečím, čo pripomína psychológiu. A zaujímalo ma hlavne vlastne zisťovať takéto skutočné dôvody, prečo vlastne ľudia sa niekedy nesprávajú tak, ako by sa správať mali, alebo vlastne prečo sa správajú niekedy neracionálne. A to spoznávanie toho skutočného dôvodu prečo je vlastne základom behaviorálnej ekonomie. Je to niečo, čo je teraz veľmi populárne aj vo svete. A vlastne ja som s tým začínala počas môjho doktorandského štúdia. Prvýkrát ma inšpirovalo vlastne k tomuto štúdiu jedna prednáška, ktorú som počula na Ekonomickej univerzite v Bratislave, kedy vlastne profesor Servátka rozprával o experimentoch, ako je úžasné vlastne zisťovať to, či veci naozaj fungujú. A toto dokážeme hlavne vďaka experimentálnej ekonomii a teda zisťovaniu toho, ako môžeme veci zlepšovať v prípade, že je nejaký nový vynález alebo že máme nejakú novú inováciu. Experimenty nám naozaj umožňujú vlastne zisťovať to, ako to môžeme zmeniť, aby to fungovalo ešte lepšie a vlastne zisťovať dôvody, prečo to nefunguje práve ako by to malo. Vďaka môjmu doktorandskému štúdiu sa nám podarilo pracovať na veľmi veľa zaujímavých projektoch, ktoré nám pomohli položiť také základné kamene pre vybudovanie inovatívnej jednotky pre ministerstvo zdravotníctva na Slovensku, ktorý vlastne pod vedením Lukáša Sekelského potom ďalej pôsobil na inovatívnych prístupoch a táto jednotka sa volá behaviorálny experimentálny ekonomický tím, ktorým vlastne prvým takým projektom bola práve moja diplomová práca a spolupráca s Austrálskou univerzitou, ktorú sme vlastne odštartovali pred 4 alebo 5 rokmi. Vlastne vďaka tomuto projektu sme mali možnosť pracovať aj na ďalších veľmi zaujímavých projektov v oblasti duševného zdravia, celkovo aj v rámci dezinformácií. Bolo to naozaj veľmi zaujímavé a celkovo ten dopad mal veľký potenciál na Slovensku. Ja som ale pracovala pre ministerstvo ako externý odborník pre behaviorálnu experimentálnu ekonómiu, pričom som žila v zahraničí, žila som teda v Austrálii a následne som dostala ponuku pracovať a vyučovať, prednášať ako lektor na University of Sydney, kde som vlastne vyučovala behaviorálnu experimentálnu ekonómiu a následne potom som vlastne prešla z tej akademickej sféry do vládnej sféry, do štátnej sféry, kedy som vlastne začala pracovať ako behaviorálny expert pre centrálnu jednotku vo Viktórii, ktorá sa zameriavala na široké spektrum rôznych projektov. Tuto vlastne je to veľmi zaujímavé porovnať celkovo s prácou na Slovensku, pretože v rámci Viktórie sme mali možnosť spolupracovať s rôznymi ministerstvami, čiže vlastne ten prienik do rôznych oblastí bol naozaj veľký. My sme ale pracovali ako podporná jednotka, čiže vlastne bolo to potom už na tých jednotlivých ministerstv, aby oni tie naše odporúčania zavádzali, pričom na Slovensku my sme tie jednotlivé odporúčania taktiež zavádzali, čo bolo naozaj veľmi veľmi produktívne. Mali sme celkovo veľký potenciál doceliť niečo veľmi zaujímavé a efektívne a prospešné pre Slovensko. Čiže keby som tak porovnala v rámci tej mojej spolupráce s Austrália celkovo so Slovenskom, v Austrálii som sa naozaj stretla s veľmi dobrým prístupom k expertom, veľmi dobrým prístupom a otvorenosťou ľudí a podporovaniu toho, čo vlastne
vy ste chceli docieliť, ak ste mali naozaj dobrý nápad, v Austrálii sa na to našiel spôsob. V porovnaní s tým, že na Slovensku, keď ste mali dobrý nápad, mal som taký pocit, že tá uzavretosť tej spoločnosti nám nepomáhala v rámci rozvoju jednotlivých týchto projektov. Čo je naozaj veľká škoda, lebo vlastne teraz je možné vidieť, že jednotlivé jednotky, ktoré fungujú na Slovensku, sa vlastne odpájajú od verejnej správy a vlastne to isté sa stalo aj s našou jednotkou, kedy vlastne behaviorálny tím sa presúva do súkromnej sféry, čo je veľká škoda. Čiže v Austrálii je to super, že vlastne celkovo nápady a inovatívne prístupy sú veľmi podporované, ale čo tu naozaj môžem ako keby porovnať so Slovenskom, čo je nevýhodou, je veľmi veľa byrokracie. Čiže ten dopad tých jednotlivých projektov môže byť o niečo nižší. A toto bol vlastne môjim hlavným hnacím motorom, prečo som sa rozhodla ja odísť z tejto našej hlavnej vládnej jednotky v rámci Viktórie a presunúť sa do Transport Accident Commission, ktorá je vlastne tiež vládna jednotka, ale je zameriavaná na prevenciu v oblasti dopravných nehôd. Čiže vlastne ten dopad pre spoločnosť a využívanie behaviorálnych prístupov je z môjho pohľadu teraz oveľa vyššie, mám vlastne väčší impact. Čiže v rámci tohto by som asi tak zhrnula, že Slovensko má strašne veľký potenciál, lebo naozaj tým, že my sme vlastne menšia krajina ako Austrália, tá byrokracia z môjho pohľadu nie je až taká veľká. Je to ale niečo, čo vlastne nám akoby škodí, je práve tá uzatvorenosť nášho takého myslenia a nie je veľmi ochota spolupracovať, keď naozaj tí experti prichádzajú s rôznymi dobrými nápadmi, ktoré by mohli byť aplikované, ktoré by mohli vlastne krajinu posunúť ďalej, tak jednotliví ľudia, ktorí by mohli sami spolupracovať nechcú, lebo sa môže boja, že by ste ich mohli nejakým spôsobom ohroziť. Čiže ak by som mohla akoby niečo odporučiť a celkovo tak vyjadriť nejakú takú wish do budúcnosti, aby sa Slovensko vlastne viacej otvorilo nápadom, ktoré prichádza zo zahraničia, aby sa nebalo. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a dúfam, že sa s vami stretnem zase na budúce.